Ježišovi Kristovi. Vítajte na týchto službách Božích na druhú slávnosť Vianočnú. Téma tejto slávnosti je Otvorené nebesá. Tak ako otvorené nebesá videl Štefan, aj my sme pozvaní k tomu, aby sme hľadeli do nebies, tam, kde je naša skutočná pravá otčina. Poriadok služieb Božích bude zvyčajný. Začneme ich predspevom o Ježiši Tvoje narodenie. Bude nasledovať prvá pieseň, sláva, pozdrav, kolekta, čítané slova písma svätého, druhá pieseň, evanjelium, tretia pieseň, kázeň a po kázni teda záverečná liturgia. Milí bratia, milé sestry, mám také vyčerpané hlasivky, tak niektoré texty evanjelium nebude spievané, ale čítané. A piesne budem sa spoliehať na to, ako dobre viete spievať, pretože môj hlas už by na to nestačil. Ktoré budem vedieť zvládnuť, zaspievam a kolekta aj evanjelium budú čítané. Príjmite to prosím s porozumením. Začneme teda v mene trojediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. O Ježiši, tak Boh miloval svet, že svojho syna dal. Bože večný, Kristus je nám múdrosťou
spravodlivosťou, posvetením aj vykúpením. Prosíme Ducha, lebo Duch Svätý sám pomáha nám v modlobách našich.
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. Pán Boh buď s vami. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Všemohúci a večný Bože, prosíme ťa srdečne, pomôž nám všetkým, ktorých narodenie Tvojho Syna potešilo, aby sme aj skutkom naplnili, čo srdcom veríme a ústami vyznávame. Daj svojej cirkvi Ducha Svätého, aby dnes mala verných svedkov a vyznávačov, aby sme za príkladom Štefanovým zachovali vieru, lásku, vernosť a horlivosť k svätým veciam. Učím to všetko pre svojho milého Syna Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa, na večné veky požehnaného. Amen. Budeme počuť čítané slova písma svätého Starej zmluvy, ktoré sú napísané u proroka Izaiáša v 2. kapitole od 1. po 5. verš v mene Božom. Slovo, ktoré Izaiáš, syn Ámocov, videl ako zjavenie o Judsku a Jeruzaleme. V posledných dňoch pevne bude stáť vrch domu Hospodinovho na vrchole hôr. Vyvýšený bude nad pahorky. Pohrnú sa k nemu všetky národy a poputujú mnohé kmene a povedia: Poďte, vystúpme na vrch Hospodinov k domu Boha Jákobovho. On nás bude učiť svojim cestám, aby sme chodili po jeho chodníkoch. Lebo zo Siona vyjde naučenie a slovo Hospodinovo z Jeruzalema. On bude súdiť medzi národmi, vynášať výrok mnohým kmeňom. Prekujú svoje meče na pluhové radlice a svoje oštepy na vinárske nože. Národ nepozdvihne proti národu meč a už sa nebudú učiť vojne. Hor sa dom Jákobov, choďme svetle Hospodinovo. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Dnešné sveté nedeľné evanjelium Ježiša Krista je napísané evanjeliu podľa Matúša v 23. kapitole od 34. po 39. verš v mene Božom. Preto hľa posielam vám prorokov, múdrych ľudí a zákonníkov, a vy niektorí z nich zamordujete a ukrižujete, iných zbičujete vo svojich synagógach a budete ich prenasledovať z mesta do mesta. A to preto, aby prišla na vás všetká spravodlivá krv, vyliata na zemi, od krvi spravodlivého Ábela až po krv Zachariáša, syna Barachiovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. Veru hovorím vám, to všetko príde na toto pokolenie. Jeruzalém, Jeruzalém, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli poslaní k tebe. Koľko ráz som chcel zhromaždiť svoje deti, ako si sliepka zhromažďuje kuriatka pod krídla. A nechceli ste. Aj hľa zanecháva sa vám dom váš pustý. Lebo hovorím vám, neuvidíte ma od teraz až dovtedy, dokiaľ nepoviete požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
plesaj Hospodinovi celá zem. S radosťou slúžte Hospodinovi, vchádzajte pred Neho s plesaním. Vedzte, že Hospodin je Boh. On učinil nás jeho sme, jeho ľud, ovce jeho pastvy. Vchádzajte s vďakou do jeho brán a s chválospevom do jeho nádvorí. Ďakujte mu a dobrorečte jeho menu, lebo je dobrý Hospodin, na veky trvá jeho milosť a jeho vernosť z rodu národ. Amen. Z úcty voči Božiemu slovu postavte a vypočujeme si slova písma svätého, ktoré poslúžia za základ pre túto kázeň, ako sú napísané v Matúšovom evanjeliu v 10. kapitole, 28. verši a v veršoch 32 a 33 v mene Božom. A nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo, ale dušu nemôžu zabiť. Bojte sa skôr toho, ktorý aj dušu, aj telo môže zahubiť v pekle. Preto ktokoľvek vyznáva pred ľuďmi, toho vyznám aj ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Kto by ma však zaprel pred ľuďmi, toho zapriem aj ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Vyznal a nezaprel. Počujeme tieto slova, ak možno si na nich spomíname z adventného obdobia o Jánovi Krstiteľovi, keď sa ho zástupcovia židovskej veľrady pýtajú, si ty Kristus, si ty Mesiáš, si ty ten, čo mal prísť? A Ján hovorí, ja nie som. Ten, ktorý je Mesiáš, prichádza po mne. A Ján Krstiteľ vyznáva vieru, hovorí svoje vyznanie, hovorí o tom, že Kristus nie je on, aj keď Pán Boh si ho používa predivným spôsobom na zvestovanie Božieho slova. Naša úloha je tiež správne pochopiť a uvedomiť si, že my nie sme záchrancovia tohto sveta, aj keď si nás Pán Boh na záchranu mnohokrát použiť môže. Či už pri jednotlivcoch, alebo pri väčších skupinách ľudí. Božie slovo hovorí, že svoju slávu inému nedám, ani svoju chválu modlám. Teda Pán Boh hovorí, že to, čo je jeho, patrí jemu a to, čo je naše, máme s tým nakladať múdro a rozvážne. Teda nestávame sa na piedestál a nehovoríme tlieskajte mi, mám to rád, ale hovoríme o tom, že aj keď tlieskajte mne pre dobrý pocit, to všetko najlepšie, čo mám, pochádza od Hospodina. Ak Pán Boh dá, ak Pán bude chcieť a budeme živí a zdraví, pôjdeme tam i tam, do toho i onoho mesta a budeme kupovať i predávať. Píše apoštol Jakub, keď hovorí o tom, keď niektorí ľudia hovoria, my splníme svoje ciele a svoje plány, dodržíme svoje slovo a určite sa to podarí. A vtedy Jakub hovorí, ak Pán bude chcieť. Tá jakubovská podmienka nech platí aj pri nás. Ak Pán Boh dá, budeme tam i tam, urobíme toto i ono. A všetko to závisí v prvom rade od Božej milosti a požehnania. Sú aj ľudia, ktorým sa darí naozaj dodržiavať ich plány, avšak Božie slovo pri nás hovorí, bez Božieho požehnania sú márne naše namáhania. Teda, že aj keď sa človeku podarí to, po čom túžil, aj keď sa mu podarí niečo postaviť, niečo dokázať, ukázať sa, je to milé, na prvý pohľad možno, je to aj pekné, ale človeka to nemusí duchovne naplniť a priniesť mu skutočný pokoj do jeho srdca. Môže sa stále cítiť nenaplnený, aj keď má toho mnoho, nedokáže to zasytiť jeho dušu a priniesť skutočný pokoj do života i do srdca. Dnešná slávnosť, druhá slávnosť Vianočná, hovorí o postave Štefana, muža viery, ktorý videl a hľadel do otvorených nebies. Ľudia hľadiac na neho hovorili, že jeho tvár je ako tvár anjela. Dokonca jeho nepriatelia videli na ňom zvláštnu, vzácnu, krásnu podobu Božieho služobníka. Ale ani to ich neodradilo a nezastavilo ich pláne, bezbožnom pláne Štefana kameňovať. Niekedy aj ľudia vidia
a predsa nerozumejú. Aj počujú a predsa nerozumejú, že Pán Boh ku ním hovorí práve takýmto spôsobom, ktorý oni neočakávali a predsa Pán Boh si ho vybral. Tak ako čítame na jednom z miest v Božom slove, čo je svetu slabé, neurodzené, vyvolil si Boh, aby zahábil to, čo je a to, čo sa povyšuje. Pán Boh si používa mnohokrát spôsoby, ktoré pre ľudí dnešného sveta alebo aj tohto sveta sú veľmi podradné. Pán Ježiš prichádza do Jeruzalema na oslíkovi, nie na žiadnom koňovi alebo nejakom inom dopravnom prostriedku vtedajšej doby, ktorý by hovoril o akejsi sláve kráľa, o akomsi majestáte. Ale práve Pán Boh používa a využíva spôsoby, ktoré sú pre nás ľudí niekedy také dosť malé na prvý pohľad. Pán Ježiš sa narodil nie v kráľovskom paláci, ale v maštálke v jednoduchých podmienkach. Hovorí to o tom, že on si nezakladá na svojej sláve, moci, bohatstve a majestáte, aj keď aj tomu patrí, ale že medzi nás ľudí prichádza ako taký, ktorý prichádza ku komukoľvek. Môže prísť k nemu aj kráľ, mudrc, môže prísť k nemu aj pastier. Každý má prístup k Pánu Bohu. Každý môže vidieť otvorené nebesá, každý môže vidieť Božieho Syna. Každý, komu oči viery dovoľujú vidieť takéto krásy Božie. Sú ešte iné väčšie veci. Aj o tom píše Božie slovo, keď hovorí, ani oko nevídalo, ani ucho neslýchalo, ani do srdca človeku nevstúpilo, čo Pán Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Pán Ježiš v Evanjeliu podľa Matúša v 10. kapitole hovorí, že mnohokrát ako ľudia máme obavy z toho, ako to vyznie. Ako nás budú brať naši blízki, ako nás budú brať naši priatelia, ľudia z nášho okolia, prípadne ako budú na nás hľadiť naši nadriadení. Pán Ježiš hovorí, a nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo, ale dušu nemôžu zabiť. Pán Ježiš hovorí, prenasledovali jeho, aj my sa ocitneme na strane prenasledovaných, keď budeme nasledovať Pána Ježiša. Čo to znamená prenasledovanie? Prenasledovanie znamená, keď hovoríme Božie slovo a keď sa podľa Božieho slova správame do takej miery, že niektorým to, tak povediac, kole očí. Pretože chcú robiť podľa svojich plánov, ale my poukazujeme na to, že ten tvoj plán nie je Boží plán. Ako by sme to dnes povedali takým hovorovým štýlom, nie je to s kostolným poriadkom. A teda, aj keď naše ľudské plány nás niekedy ženú vpred, predsa treba zvážiť, či je to Božia vôľa pri nás. Ak Pán bude chcieť, urobíme. Ak je Božia vôľa iná, nech sa stane. Takíto ľudia niekedy, keď im prekazíme plány alebo hovoríme tak, že sa im to nepáči, môže sa stať, že časom nás budú odmietať až do takej miery, že tak, ako sa to deje a dialo v rôznych obdobiach, kresťania sa dostanú na perifériu až do tej miery, že ich budú nenávidieť. Ale Pán Ježiš hovorí, nebojte sa ich. Keby aj vaše telo trpelo od nich, vašu dušu zabiť nemôžu. Hovorí však Pán Ježiš, majte bázeň a bojte sa toho, ktorý aj dušu, aj telo môže zahubiť v pekle. Prepáčte. Ten, ktorý dušu aj telo môže zahubiť v pekle, je Hospodin. Ten, ktorý má moc nad životom a nad smrťou, ten, ktorý má moc nad každým jedným z nás. Ten, ktorý na konci bude mať posledné slovo. Ten, ktorý keď povie, tak sa stane. Keď otvorí, bude otvorené a keď zatvorí, bude zatvorené. Tomu, komu otvorí nebesa, tomu budú otvorené. A tomu, komu zatvorí nebesa, tomu zatvorené zostanú.
Teda Pán Boh má moc aj dušu, aj telo odsúdiť a zahubiť. Ľudia dokážu zahubiť iba telo, pretože duša je poručená Hospodinu bez ohľadu na to, či človek v neho verí alebo nie. A Pán Boh o nej rozhodne. Hovorí o tom, čokoľvek ste urobili jednému z mojich najmenších, mne ste urobili. Či o veci jedla, či oblečenia, či venovania pozornosti, alebo pomoci chorému. Pán Ježiš však hovorí ešte o jednej dôležitej veci. Preto ktokoľvek vyznáva pred ľuďmi, toho vyznám aj ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Vyznať, že veríme v Pána Ježiša v chráme Božom, to sa očakáva však. Je to pre nás bežné, normálne a správne. Ale vyznávať Krista v prostredí, kde s ním nerátajú, ani s jeho pravidlami, to sa môže stať terčom posmechu, kritiky, časom až nenávisti. Avšak Pán Ježiš hovorí, aj tak máme byť verní. Verní až do smrti. Ako hovorí apoštol Pavel, buď verný až do smrti a dám ti korunu života, dám ti veniec života. Hovorí Hospodin. A tak Pán Ježiš hovorí, že je to vážne, pretože Pán Ježiš sa nehanbil za nás, keď sa mu posmievali na kríži, keď sa mu posmievali, keď ho bičovali, ponižovali, keď sa on nehanbil za nás, ani my sa nemáme hanbiť za neho. Preto on hovorí, že v akékoľvek situácii aj za cenu utrpenia nemáme sa vzdať toho, že sme tým, kým sme, pretože sme Boží. Kto by ma však zaprel pred ľuďmi, to zapriem aj ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Pán Ježiš hovorí, že rozhodnutie veriť v Neho znamená veriť v Neho aj v ťažkých situáciách a nevzdať sa. Pretože On má náš život vo svojich rukách, On môže aj vzkriesiť a vzkriesi aj nás. Aj keby nás ľudia už nechceli na tomto svete, aj keby sa nám posmievali, nenávideli a dokonca ak by nám siahli na život, máme byť pripravení vydať svedectvo viery podobne ako Štefán. Možno si povieme, nie každý z nás by to dnes dokázal. Nie každý z nás by vedel aj v takejto ťažkej situácii, ale verme jednému. Pán Boh nenaloží na nás viac, ako unesieme, ak bude jeho vôľa, aby sme raz aj takýmto spôsobom vedeli vyznávať vieru v Neho, tak nás na to pripraví. Jeden citát hovorí, ak ťa Pán Boh posiela na cestu kamenistú, tak ti dá aj topánky s pevnou podrážkou. Neboj sa toho, milý brat, milá sestra, čo ťa čaká, ale dôveruj Hospodinovi, pretože On nenaloží na teba viac, ako uniesieš. A tak budeme môcť, podobne ako Štefan, vidieť nebesá otvorené a Syna Božieho sedieť po Božej pravici. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský náš Otče, vzhliadame do otvorených nebies, aby sme z nich prijali Tvoje požehnanie. Ďakujeme Ti úprimne, že sme mohli aj dnes počuť Tvoje sväté slovo. V ňom nájsť posilnenie do životných zápasov, do ktorých nás povolávaš. Poslal si nám svojho Syna a my nevieme slovom dostatočne vyjadriť našu úprimnú vďaku. Ty však chceš, aby sme vieru v Ježiša Krista životom dokazovali a boli odhodlaní aj trpieť pre Neho. Ty však, Otče, vieš, aký sme slabí, nestáli. Preto ťa prosíme, naplň nás Duchom Svätým, aby sme sa dokázali ako verní nasledovníci toho, ktorého si nám poslal. Buď prosíme s nami, s celou cirkvou, požehnaj tieto vianočné chvíle, aby sa stali zdrojom opravdivej radosti, potrebného pokoja v rodinách, cirkvi, národe, na celej zemi. Priblíž sa narodenom Ježišovi zvlášť trpiacim, chorým, zomierajúcim, aby aj oni videli Tvoju slávu a chválili ťa požehnaného až na veky. K Tebe, nebeský Páne, prichádzame spolu s tými, ktorí si spomínajú s vďakou pri 30. výročí na svoje úmrtia na ich otca, starého otca Vincenta Bušviho. Prosíme, Páne, nech aj spomienka na ňo je potechou i
i povzbudením. A predsa však nech je aj motiváciou k tomu, aby to, čo dobré videli v jeho príklade, nasledovali. A predovšetkým v príklade tom nasledovania Teba, nebeský Pane Ježiši Kriste. Nech aj služba v cirkvi, v cirkevnom zbore a pri akejkoľvek dobrej príležitosti nech je motiváciou k tomu, aby sme s láskou naplňali poslanie, ktoré si nám dal. Čínte dobre všetkým, najmä domácej viery, ale aj to, že máme činiť skutky lásky, ku ktorým sme už prv Tebou boli uspôsobení. Požehnávaj, posilňuj i túto rodinu. Povzbudzuj ich vo viere, v nádeji, na opätovné stretnutie v Tvojom nebeskom kráľovstve. Pre nich i pre všetkých tých, ktorí milujúc Teba vstúpili do večnosti i pred 30 rokmi. Posilňuj túto rodinu, veď ich sprevádzaj po ceste viery, lásky, nádeje aj pravého kresťanského života. K Tebe, Pane nebeský, prichádzame spolu s Tebe známym spolubratom Zosudova, ktorý ďakujúc za Tvoje požehnanie, ktoré sa mu dostalo i v plynulých dňoch a prináša milodar na Tvoju česť, slávu, Pane, na požehnanie Tvojej cirkvi. K Tebe, Pane, prichádzame aj s Tebe známou spolusestrou Zosudova, ktorá ďakujúc Tebe za ochranu a požehnanie tiež prináša milodar. Ďakuje Tebe, lebo si dobrý a zahrňaš ju mnohým dobrým i dobrými dármi, aj tými vianočnými. Prosíme, Páne, a k Tebe sa modlíme aj za tých, ktorí sú v nemocniciach, domovoch dôchodcov a neboli s nami počas vianočných sviatkov. Potešuj, posilňuj ich, povzbudzuj na duchu, na tele, pridávaj síl a tých duchovných, spoliehajúce na Teba, aj tých telesných, aby vládali na ceste života aj tu na zemi a za Tebou ísť. Do Tvojich rúk sa tak, Pane, dávame, k Tebe sa aj modlíme, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, milé sestry, pozývame vás na služby Božie. Najbližšiu nedeľu 29.12. a potom aj na služby Božie na záver občianskeho roka 31.12. a na nový rok, na začiatok nového roku nás čakajú, ako sme pozvaní na 2 koncerty. Jeden bude 5. januára v Žiline a druhý bude 6. januára tu u nás v Sudove. Ďalšie informácie nájdete v oznamoch v nedeľu, aj na plagátu vo vývesnej tabuli. Dnešná ofera je určená pre kantorov cirkevného zboru. Aj tu odporúčame do vašej pozornosti. Môžeme opäť prejsť okolo oltára, ako uplynula po 2 dní. My navzájom si podať ruky. Prijali sme aj milodári pri 30. výročí úmrtia otca, starého otca Vincenta Bušviho, spomínajúci s láskou na neho synovia prinášajú milodár a Jaroslav a Vincent s rodinami na potreby cirkevného zboru 100 eur. Bol známy brat Zosudova z Ďaky za Božie požehnanie prináša milodár na potreby cirkevného zboru 20 eur. Bol známa sestra Zosudova ďakujúc Pánu Bohu za ochranu a požehnanie prináša tiež milodár 20 eur. Za všetky prijaté milodáry ďakujeme s prosbou, nech vás Pán Boh požehná, aj tieto dary vám vynahradí svojim časným aj večným požehnaním. Povstaňte, príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a prítomnosť Ducha Svätého nech sú a zostávajú so všetkými vami teraz i na veky. Amen. V záverečnej liturgii budeme spievať prvé 2 verše, piesne 55, bude nasledovať antifóna a po nej hneď Áronovské požehnanie, tak z 55. piesne 3. a 4. verš a potom ešte taký malý bonus na záver. Okrem iného teda ešte aj to, že si môžete zobrať tú kartičku s takým vianočným prianím aj s takým rozpisom, kde môžete nájsť aktivity na
internete ohľadom cirkevného zboru, môžete si ich zobrať pri východe z chrámu a záverečná liturgia teda bude na tomto malom orgáne. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť vám svoj obličaj a daruj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Amen.
si ešte predtým, než sa rozídeme, tak ešte máme jednu takú pieseň, taký bonus, ak sa to dobre podarí. Veríme, že áno. Marta bude hrať a Laura vás pozdraví takú jednu piesňu a na povzbudenie pekne teda vianočným času a potom si podáme ruky, poprajeme si Boží pokoj a rozídeme sa v Božom pokoji. Pozývam vás aj po chvíle, ktorá je teda na dnes vyhlásená. Pokoj Boží nech je s nami a podajme si ruky a rozmýšľame.